apríli. Ak chceš vedieť, ako vyzerá divadelná adaptácia najhoršieho filmu všetkých čias, Music One ti odporúča predstavenie Plán B z vesmíru. Ide o multimediálnu show, v ktorej je pôvodný dej hollywoodskej predlohy prispôsobený súčasnému Slovensku. Na ľudstvo zaútočia mimozemšťania nie kvôli atómovej energii, ale preto, že ohrozuje galaxiu vypúšťaním televízneho signálu do vesmíru. Podľa našich informácií tvorba celej hry trvala približne 2 mesiace a niektoré veci sa dorábali tesne pred premiérou. Pre nášho kolegu Lukáša, inak scenáristu a predstaviteľa postavy kamionistu, boli najväčším strašiakom texty. Ja som očakával, že mi vypadne text, lebo tým, že som v podstate pomáhal Andrejovi posledné 3 dní so všetkým a nemal som čase ten text doučiť, tak on ma vždycky nachytal nakoniec totálne unaveného na tom, že mi vypadla nejaká replika. Tak ja som si na tú kartonovú maketu zrkadla na kamióne na strane spolujazca som si napísal svoje texty, ale nakoniec som bol taký vystresovaný, že som sa do nich už ani nepozrel. Ako nám vysvetlili režisér a scenárista, diváci môžu na predstavení očakávať zábavu, skvelé herecké výkony, netradičné kulisy, krásne animácie a možno aj autogramiádu. Ty si to môžeš užiť počas niektorého z marcových termínov v bratislavskom štúdiu 12.